tají někde sa pieso klial a kde sa sypal vodopád. Bývala včielka nezbedná, ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o nej spievam, to je Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Lieta s letom sem i tam, Mája, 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 leť rýchlo ľámo k nám. Taký perfektný kôl som našla, presne taký potrebujeme. No, počkaj, pomôžem ti. Pevne ho drží a uviažem povraz. Ty si ten najšikovnejší chrobák na svete. Kvôli som ešte nestačil zatlcť. Pozor, nebo to spadne! Tak, môžeme začať od znova. Mal by si sa tešiť, že sme to prežili. Výborne. A všetky hodvábne šatvočky sú už hotové. Keby sme ich nemuseli farbiť, išlo by to rýchlejšie. Medík, vylej do tohto veľkého suda a pohnite kostrou. Ide vám to akosi pomaly. Aj ty máš plný dbánik, však? Počkaj, mal by som ho najprv ochutnať. Ale nevrav. Tak dobre, ak na ten karneval príde veľa hostí, neujde sa nám nakoniec ani kvapka. Dnes je mimoriadne dobrý. Nemali by sme ho radšej zjesť sami? Vilko, vidím, že si nepolepšiteľný maškrtník. Opýtať sa môžem, nie? Prečo mi každý nadáva? Prosím, poďte ochutnať moje zemiakové guľky. Sú celkom čerstvé. Na niti preletím cez mláku. Tento fígel ma naučila moja prateta. Neuveriteľné. Už ani na príbuzných sa nemožno spoľahnúť. To sa mi páči. Všetci pracujú o 106, dokonca ani Vilko neleňoší. A karneval sa môže začať, sme pripravení. Konečne som našla výborné miesto pre tvoj stánok. Dúfam, že budeš spokojný. Čo je? Včera si mi predsa povedal, že si chceš otvoriť stánok. Alebo si si to už rozmyslel? Zistil som, že vlastne ani nemám čo predávať. Mňa z teba raz porazí. Jednoducho povinášaj z tomu veci, ktoré nepotrebuješ a nejaký kúpec sa vždy nájde, uvidíš. Určite máš kopu zbytočností. Máš pravdu. Idem sa pozrieť do komory. Ani sám neviem, čo všetko tam je. Počkaj tu. Čo to tu tak zapácha? Pozri sa, čo som našiel. Nebuď smiešný, Mari, chceš predávať tento smradlavý syr? Kadejaké staré haraburdy dnes nikto nekúpi, ale o výborný syr bude bitka. Nikdy by som ho nepredal, ale chcem ísť navštíviť svojich príbuzných a potrebujem také peniaze. Možno si to nakoniec rozmyslím. Ja mám rád všetky syry, ale darmo. Emmentál je najlepší na svete. A ty si myslíš, že ho niekto kúpi? Jasná vec. Ja to nevydržím.
Raz, dva. Dobrý deň, aj vy sa pripravujete na karneval, však? Tento sír by sa dal použiť ako tajná zbraň. A prečo tajná? Jeho zápach sa ťažko utají. Nemudruj, keď som povedal tajná, tak tajná! Jasné, náčelník má pravdu vtedy, keď ju nemá! Počúvaj, Alexander, a nemohol by si ten sír zabaliť do nejakého listu? Ale prečo? No, ako by som ti to vysvetlila? Ako dobre zabalíš, nevyprchá z neho tá fantastická vôňa, jasné? Nakoniec sa ukáže, že ty sa sírom rozumieš lepšie ako ja. No. Chystajú sa na karneval, alebo sa tu niečo stalo? Neviem, Maja. Neboj sa, že sa o ten nos potkneš. Naozaj si ako strašidlo. Vždy si mal taký čapatý nos. Už si sa niekedy pozeral na svoj obraz v mláke? Keby sa vyzeral tak ako ty, skriem sa od Andy pod zem. A prestaňte sa vysmiať, lebo sa teba neručím. Dúfam, že si sa neurazil, kamoško. My sme iba žartovali. Zo mňa si nikto uťahovať nebude. Hambite sa! Nevedela som, že ste až taký hlúpi. Som zvedavá, prečo sa mu vysmievate, veď nikto nemôže za to, ako vyzerá. My sme ho nechceli uraziť. K hostiom, ktorých sme pozvali na karneval, sa musíme správať slušne. Správne, Maja, ja som im chcel povedať to isté. Aby som nezabudol, pozývam vás do svojho stánku. Budem tam predávať tento svetoznámy syr. Ovoňajte. Jo, jaký zápach. Prečo sa odrazu rozutekali, Maja? Nerozumiem. Á, si si išli po peniaze. Á, preto sa tak ponáhľali. Vidím, že o môj syr bude veľká bitka a obávam sa, že sa každému neujde. Rýchlo ho zabal, aby nevyprchla tá fantastická vôňa. Správne, ty myslíš naozaj na všetko. Neviem, čo by som si bez teba počal. Nie som nejaký krásavec, ale preto sa ešte nemusia všetci zo mňa smiať. Prestaň sa už trápiť. Naši kamaráti len žartovali. Radšej poď s nami na karnevalové námestie. Uvidíš, ako je tam veselo. Poď, nehambi sa. Poď, nenechaj sa toľko prosiť. Mimochodom, ja som včielka a volám sa Maja. Alexander sa volám, veľa slávnych predkov mám. Múdrych prastríkov i tiet, ktorých pozná celý svet. Všade som bol, všetko viem, aj tebe rád rozpoviem, čo som zažil, čo som videl, aj to, čo som si vymyslel. Vymýšľa si naozaj veľmi rád? Ja som Bonifác a prezývajú ma Dlhý nos. Pôjdem s vami, dobre? Pravda, že? Joj! Čo je Bonifác? Všetci sa ma nalakali. Zľakli sa, lebo zacítili Alexandrov spradľavý sír. Áno, vidíš, to mi nenapadlo. Maja, poraď mi, kde si mám otvoriť stánok so sírom? Tam vzadu, to bude najlepšie. A prečo tak ďaleko? Tadia, predsa nikto nepôjde. Nič sa neboj, vôňa tvojho syra určite každého priláka. Sír musíš predávať v tieni, na slnku by sa mohol pokaziť. Vidíš, na to som nepomyslel. Máte pravdu, je to vynikajúce miesto. Ďakujem vám za radu. Nakoniec to vyšlo. Perfektne. Prišiel som na senzačný nápad. Otvorím svoje podzemné bludište a každý, kto bude chcieť vojsť, no mi musí priniesť jednu hrudku humusu. Dnes otvorím svoje podzemné bludište, priatelia. Počkaj, to bol predsa môj nápad. Dobre, vymyslím niečo iné. No veď preto. Poďte, práve sme otvorili náš stánok. Vilko sa usiluje, až sa mu stykadiel parí. Poď, ochutnaj náš medík. Súdok plný medu máme, poďte práve, otvárame. Každý si dá kalich dva a začne sa zábava. No, to sú ale bezočijúci. Mala si pravdu, je vynikajúci. Takú dobrotu som ešte nepil. Je to med z lipových kvetov. Moja mama vravieva, medík je liek najlepší, každú bolesť vylieči. Kúpte si hodvábne šatvočky, sama som ich utkala, sama som ich farbila. Hodvábna šatvočka každého poteší, len toho nerozmýšľate, lebo o chvíľu tu nebude ani jedna. Tieto štyri sú posledné, viac nemám. Všetky som popredala, kúpte, neoľutujete. Tak, Labárka, je ich tu aspoň 100. Tak treba predávať, čo povieš? Ahoj, Efi, ahoj, Kurt.
Ahoj, dávno som ťa nevidel. Pozri, koľko guliek tu máme a všetky sú na predaj. Ako sa ti páči, môj nos? Moje nádherné guľky! Sú fantastické. Som rád, že ti chutí. Počkajte ešte chvíľočku. Ochutnajte aj moju zemiakovú zmrzlinu. Zemiakovú zmrzlinu som ešte nejedla? Je výborná? Vody sa netreba báť. Každý sa naučí plávať, ak má takého učiteľa, ako som ja. Zhlboka dýchajte a pekne zdvihnite. Najprv jednu nohu, potom druhú a nakoniec obidve. Raz, dva, raz a dva, raz, dva. No nie je to senzačná zábava. Sám som ju vymyslel. Ak sa neotvorí, zachránia nás moje krídelka, hej ho? Drž sa ma, nebo spadneš. Pozor, Maja, pristávame, priprav sa. Jaj, na zemi je predsa len najlepšie, čo povieš. Bojím sa, keď si rozbijem svoj krásny klínoc. Perfektné ihrisko, to si urobil sám? Predstavu si, aj Tekla mi pomohla. Vlastnoručne utkala všetky tieto siete. Sami sme smajstrovali aj trampolínu. Pozri sa, ako sa maličky tešia. Tekla je vlastne celkom milá pavúčica však. Máš pravdu, veľmi sa zmenila. Už nie je taká zlá ako predtým. Som rád, že som išiel s tebou. Dávno som sa tak nezabavil. No tak vidíš, počúvaj ma. Musíš sa naučiť brať život s úsmevom. Pamätaj si, kto sa stále hnevá, býva každému na posmech. Myslím si, že máš pravdu. Budem sa správať podľa tvojej rady. Milí kamaráti, a teraz nasleduje zlatý klinec nášho programu. Prichádza slávny majster v stepovaní. Kúzelníka. Jedno číslo mi stále chýba. Nepoznáš náhodou nejakého? Program sa všetkým i tak páči. Ale to najlepšie príde na záver. Budeme voliť kráľa a kráľovnú karnevalu. Takú zábavu si ešte nezažila. Už sa na to teším. Perfektne. Inak by som jej nedovolil v mojom programe vystúpiť. Hej, staríka, prestan trápiť tie husle. Ticho! Radšej ich daj termitom na večeru, na nič iné sa ten starý chrám nehozí. No čo zízate? Mám pravdu. Ani ten hrach za nič nestojí. Tvoj. Toto má byť karneval. Chytaj, he? Vyhoďte tých bezočívcov! Len sa neozývaj, lebo ti dolámem tie tenké nohy. Správte s nimi poriadok! Veď už ideme, rozbolelo nás brucho z toho tvojho fidlíkania. Ahojte. Ahojte. Že sa nehambia na nič hodníci. Dúfam, že zmiznú a nepokazia celý karneval. Nie, cítiš, tuším, tu rozvoniavame. Výborne, ideme sa pozrieť dnu. Už aj nám nalej plný kalich medu. Pohni sa, lebo ti tú vodu rozoberieme na triesky. Prečo kričíte? Pravda, že vám nalejem, nech sa páči. Je to náš najlepší medík. Dúfam, že vám bude chutiť.
Ale iba jednu porciu, lebo sa ostatným neujde. Viac by som nevypil, ani keby ste ma prosili. Že sa nehambíte takejto odpornej brečke hovoriť med. Keby som ho vypil, určite by ma poriadne prehnalo. Môj medík, bezočujúci! Počúvajte, ako sa to správate? Chcete nám pokaziť celý karneval? Vieš vôbec, kým sa zhováraš? Som slávny Bim. A ja som jeho kamoš Bam. Vaše mená ma nezaujímajú. Ste bezočiví oplani, ktorí nám chcú pokaziť zábavu. Ale nehovor, my že vám chceme pokaziť zábavu. Sme veľmi veselí spoločníci. O tom sa môžete presvedčiť. Videli sme, aký ste veselí. Zapamätajte si, ak chcete ostať na našej lúke, musíte sa správať slušne, inak s vami zakrútime, jasné? Teraz ukáž, aký ste sila. Už mám tých vašich kúskov akurát dosť. Ak ihneď neprestanete vystrajať, vyženieme vás z lúky. Prestaň nás strašiť, lebo sa ťa nalakáme. Kde sú moje okuliare? Nech sa páči, púk. Dúfam, že odídu, lebo za seba neručím. Želáte si kúsok syra? Ochutnajte, nebudete ľutovať. My sme už jedli, daj si ty. Nevieš, že s plnými ústami sa nerozpráva. To sú spôsoby. Že sa nehambíte, mohli si polámať nožičky. Máš pravdu, je to veľmi nebezpečná zábava. Hopla. Čo je, zbláznili ste sa, to je už naozaj príveľa. No nič, hodníci. Zase tu skláhate. Prečo to každého zapárate? Čo vám urobili tí maličky, ha? Chceli sme ich len trochu rozveseliť a sme radi, že sa nám to podarilo. Ahoj. Čo to má znamenať? Pred chvíľou som vám povedala, aby ste prestali vystrájať. Ak neodídete po dobrodke, tak vás budeme musieť vyhnať. Len sa nespoliehajte na svoju silu. Nás je oveľa viac a ak sa do vás všetci pustíme, budeme s vami raz, dva hotoví. Dovol, aby som sa zasmial. Vieš, koľko my máme príbuzných? Keď sa tu objavia, bude vám poriadne horúco. No len sa prestante vyťahovať, dvoch či troch vašich bratov sa nikto nenaľaká. Počuješ, dvoch či troch bratov? Ty si naozaj myslíš, že my sme padli z jahody? Máme najmenej milión bratov, zapíš si to pekne zatýkadlá. Tuším, som zle počula. Naozaj si povedal milión? Jasné, milión. Dobre si počula. Keď sem priletia, zaleziete od strachu pod zem. Po ich nájazde tu neostane ani stebielko. A pomriete od hladu. Je to pravda, nevymýšľajú si. Ak na nás tá banda zaútočí, ostane tu len holá púšť. Chceš azda povedať, že sme proti ním bezmocní? Hm? Je to tak, Maja. Nedá sa nič robiť. Vystrájajú tu ako najatí a my im nemôžeme nič povedať. Krásnejšie! Hej, čo tam zasa vymýšľate? Správne, nosatile, zabávaj tu vše veci a teraz sa vás už nebojíme. Život sa zdá celkom veselý, čo? Mám výborný nápad! Rozhodli sme sa, že vás pozveme na karneval. Bonifát zariadia, aby vám ušli pekné kostýmy? Naozaj dostaneme pekné šaty? To znamená, že sa s nami chcete skamaráti. Jasné, a šaty budú z čistého hodvábu. Fantastické, to je ono. Výborne, vidím, že si pochopila, o čo nám ide. Teraz sa musím rýchlo skryť. Čo si želáte? To sú moje priatelia. Prišla som ťa poprosiť, aby si im ušila šaty na karneval, ale musia im sedieť ako uliaté. Pravda, že spoľahni sa. Najprv musím zobrať mieru. O chvíľočku sme hotoví. Prečo ma omotávaš tú hlúpou niťou? Musím ťa predsa poriadne odmerať, inak nebudú stať šaty za nič a to by si dúfam nechcel.
To sa mi ako si nevidí. Táto pasta vás príde, draho holúbkovia. Zajtra na svitaní priletia naši bratia a pomstia nás. Ďakujem. Konečne s tými lápajmi niekto spravil poriadok. Už je s nami naozaj koniec? Dá nám to zráta. Vidí sa mi, že moji nepodarení bratia zasa vyviedli nejaké darebáctvo. Alebo sa mýlim? Neverte im ani slovo, priatelia. Poznám ich. Určite vás strašili, že sa vám naši bratia pomstia. Neboj sa, veď my sme im aj tak neverili. Sú to strašní lapaj. Od malička vystrájajú a robia hanbu celej našej rodine. Som veľmi zvedavá, čo ste tu povyvádzali. Ak si myslíte, že sa vám to prepečie, tak ste na omyle. Všetko nažaluje mockovi. A ten už s vami urobí poriadok. Prosím. Trvalo to síce trochu dlhšie, ale konečne vám ich môžem predstaviť. Áno, zvolili sme kráľa a kráľovnu Karnevalu. Viete, kto to je? Naša priateľka Maja a Bonifác Dlhý nos. Ja som kráľovna Karnevalu. Musím vám oznámiť ešte jednu novinku. Rozhodli sme sa prijať Bonifáca za člena nášho letného divadla. Bude z neho veľká hviezda. Tak čo, nie je to fantastické? Kde si Bonifác? Poď sa nám predstaviť. Čože ja? Ale prečo? Ty sa netešíš? Utekaj na scénu! Aký je skromný! Hurá! Leč je Bonifác! Bude z neho veľká hviezda! Harmo! Ďakujeme, som nepredal. Asi nemal nikto dosť peňazí, aby si ho mohol kúpiť. Zasa prišiel s tým hlustým sírom. Bonifác, čo budeme teraz robiť? Choď preč, priatelia, ak sa neurazíte, venujem ho kráľovnej Karnevalu. Kam sa všetci podeli? Veď pred chvíľou boli ešte tu. Asi sa nahnevali, že som ich neponúkol. Maja, dovoľ, aby som ti odovzdal tento vzácny dar. Čože, varí aj Maja zmizla? Všetci sú preč. Aké šťastie, že odišli. Aspoň sa nemusím s nikým deliť. V vašom ďalšom príbehu sa nebude Alexander tak veselo smiať. Spadne mu na hlavu kus ľadu a stratí pamäť. Jeho kamaráti sa mu usilujú pomôcť, ale všetko je márne. Na nič sa nepamätá, nespoznáva svojich najbližších. Uverí dokonca, že je majster sveta v behu a zúčastní sa za lúku divých makov na pretekoch. Iste ste zvedaví, či zvíťazí nad jaštericou rýchlonvožkou, ale to vám prezradíme až na budúce. Dovidenia, milé deti.